Vývad Holíč, teda Nech žije Holíč, bol názov prvého tohtoročného veľkého kultúrno-spoločenského podujatia, ktoré v sobotu 22. apríla hostil Holíčsky zámok. Práve v tento deň sa slávnostne otvárala letná turistická sezóna. Mesto v spolupráci so správou mestského majetku a turisticko-informačným centrom pripravilo bohatý kultúrno-spoločensko-historický program. Už od raných hodín vítal areál zámku prvých návštevníkov. Za zvukou trubačov sa v pravom vale začala oblastná výstava psov všetkých plemien. Všetkých vás tu vítam, vážený pán predseda okresnej polovníckej komory, hostia zo Skalice, dámy, páni, naša mládež, ale hlavne priaznivci toho najvernejšieho priateľa človeka, psa. Dovoľte aj mňa, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v historických priestoroch Holíčskeho zámku a zaželal vám, tak ako hovoril môj predrečník, príjemný slnečný deň. Hodnotíme na výstave najmä pohyb psa, hodnotíme celkovú, jak vyzerá, celkovú konštitúciu jeho a hodnotíme rôzne maličkosti, ako je srsť, uhlenia, kostra a takéto veci. A pritom, jak sa predvede a musí byť pekne pripravený na tú výstavu. Ale prosím. Halo, kde tam sa tie psíky, pokiaľ nechodia na také niečo ako výstavný tréning, čo už teraz skoro všetci máme, tak nie sú pripravené. Ale mnohí ľudia už chodia na také tréningy, alebo si robia doma také tréningy výstavné a sú výborne pripravené. S výstavou psov sa zároveň otvorila aj chovateľská prehliadka polevníckých trofejí. Nielen psíci mali možnosť sa ukázať. Na svoju príležitosť pre dve svoje výnimočné leteckej schopnosti čakali aj dravé vtáky pod dohľadom skúsených sokoliarov. Aj návštevníci sa mohli doslova rozletieť do ďalších kútov zámockého areálu. V ľavom depozite sa otvorila spoločná výstava fotografa Eduarda Týmka a sochára Antona Hanzalíka. Skalický rodák Eduard Týmko sa venuje tvorbe reklamy, dizajnu, ale najmä umeleckej a reportážnej fotografii, ktorá mu priniesla viacero ocenení. Za svojimi dielami cestuje do zahraničných krajín a aj samotná výstava s názvom Tváre a farby sveta ponúka portréty ľudí z rôznych národností, zachytených pri určitých situáciách a emóciách. Umelecké diela druhého autora, rezbára a šperkára Antona Hanzalíka, predstavujú zase výber z tvorby nazvanej Príroda vytvorila všetko, len to treba zviditeľniť. Túto jedinečnú výstavu môžete navštíviť do 21. mája každý deň v čase od 10. do 18. hodiny cez Turisticko-informačné centrum. Samotný Holíčsky zámok bol tiež cieľom a lákadlom mnohých návštevníkov. Žiaci zo základnej umeleckej školy Kúty mali pripravené kostýmové prehliadky vnútorných priestorov zámku a tak mohli prítomným zvedavcom autenticky priblížiť históriu tejto významnej národnej pamiatky. O zábavu sa medzitým postarali členovia občianskeho združenia Búda s detským predstavením, ako sa Ferdo oženil o známej zvieracej rozprávkovej postavičke. A čo to vlastne robíte? To je moja lepiaca páska. Zničíte si šaty? Nezničím. Hlavne nech som pruhovaná, aby som sa páčila pánovi Mandelinkovi. Komu? Nejaký neznámy chrobák? Prečo vás zaujíma niekto, koho ani nepoznáte? Nepoznám, ale písal aj pavúčici a tá vraví, že je to náramne zaujímavý chrobák. Deti sa nielenže mohli zasmieť pri rozprávke, ale mali pripravené aj ďalšie svoje zóny v podobe nafukovacích atrakcií či vozenia na koníkoch. Keďže 22. apríl je známy ako Deň Zeme, nemohli chýbať ani sprievodné aktivity pre deti týkajúce sa tohto medzinárodného sviatku našej planéty. Základná škola Bernoláková a Základná škola Školská mali prichystané prekážkové dráhy, environmentálne dielničky či malovanie na tvár. Na Deň Zeme a s tým spojenú ochranu prírody voľne nadväzovala aj polovnícka zóna nazvaná Hájenka. Deti sa tu napríklad formou drevených hádaniek naučili niečo viac o lesných zvieratách, okúsili prírodu hmatom, alebo sa snažili trafiť takého diviaka či líšku. Čo tam nemáte?
Volčatá. Volčatá sa. Toto je koho mal? Orol. Výborne, super. Keď je otec orol, mama je orlica. Mladé... Super, choď bližšie. Dobre. Počas celého dňa boli popri akciách v areáli zámku k dispozícii aj stánky s občerstvením, polevníckými potrebami či rozmanitými remeselnými produktmi. Zem je vázem, na zem je mázem, od Kalifornie, od New York Island, tam môže zblúdiť, jak se ti zlíbí. Ta zem je všetko každej, mám je svý mládí, a majetek žádnej, se mi to vadí, ať si jdou kam chtěj, kdo sejde se mnou, ať pozná jednou, že ta zem je všetko každej. Svoje zastúpenie tu mali aj členovia folklórneho súboru Valša a ich ľudovej pochutiny a vlastnoručné umelecké výrobky. Pokiaľ ste sa chceli trochu vyvetrať, mohli ste nasadnúť na koč, ktorý vás previezol okolo zámku, alebo ísť sa šlonkovať do vodných valov. Ak ste mali potrebu si na chvíľu odýchnuť od všetkého ruchu popri zámku, otvorená bola aj bylinková záhrada. Urobili sme veľké podujatie, ktoré častočne alternuje tie tereziánske slávnosti, ktoré bohužiaľ kvôli deficitu v mestskom rozpočte nemohli byť realizované. Teší ma, že sa vydarilo aj počasie a že to otváranie turistickej sezóny bude mať ten správny šprnc. Cestovný ruch a turizmus je spiacou princeznou, spiacou príležitosťou Trnavského kraja na to, aby sa mohol turistický a cestovný ruch rozvíjať. A som veľmi rád, že dnes mesto Holíč pri takto mohutnej účasti ľudí otvára turistickú sezónu. V obňaších hodinách sa všetko schylovalo k hlavnej časti celého programu. Do Holíčského zámku sa po 240 rokoch opäť vrátila cisárovná Mária Terézia spoločne s manželom Františkom Štefanom Lotrinským. Cisársky pár bol súčasťou jedinečného historického sprievodu, ktorý počas celej trasy okolo zámku obdivoval množstvo návštevníkov. Mária Terézia s manželom a celým sprievodom vstúpili slávnostne do zámku, kde ich privítal primátor Zdenko Čambal. Tieto dve s Holíčom úzko späté historické osobnosti našich dejín dali svoj oficiálny súhlas na otvorenie letnej turistickej sezóny. O to väčšia radosť naša jest, že terajší holíčskí radní a miešťani pokorní zorne o rozkviet premilovaného sídla koruny cisárskej usilujú, aby znova v niekdajší sláve zažiarilo. Proto tobie, radní pane knížacího miesta našeho Holíča a všetkým prospešným dobrotivá mysel naša srdečné podekovanie i uznání vysloviti káže. Nech prospiešný náš v tomto predsevzetí úmysel kráľovský tomu koncu najvíc cíli, že skvost tento ľudu holíckému ku prospiechu slúžiti bude, ducha i srdce pozdvinutí každému vykonatí ráči, aby i na budoucí potomnosť zaopatren byl a hor tak slávu koruny našej, cisárskej, nekonečne rozchyrovatí ráčil. Mám, dámy páni, naša mládež, ctení hostia, úprimnú radosť, že mi jeho excelencia odovzdala tieto listiny týkajúce sa otvorenia novej turistickej sezóny. Kľúč od svojho pánstva primátorovi mesta,
ktorým sa otvorí pomyselne nová turistická sezóna 2023. Ďakujem pekne. No a ja ho zároveň odovzdám tým najpovolanejším. Ja odomykám tú, pomyselne tú turistickú sezónu, ale všetko závisí tu od týchto, ktorí sú mojimi kolegami a kolegyňami a som presvedčený, že tú svoju úlohu a funkciu zvládnu na jednotku. Romčo, nech sa páči. Pre návštevníkov bude otvorený tradičný holický zámok od utorka do nedele v čase od 10. do 18. Taktiež je člnkovanie počas víkendov a bylinková záhrada, ktorá je otvorená. Takýto režim máme počas mesiacov máj, jún a september. Počas mesiacov júl a august bude zámok otvorený od pondelka do nedele. Taktiež bylinková záhrada aj člnkovanie. Od 1. mája je sprístupnený aj veterný mlyn, ktorý sa otvorí slavnostne maja lesom. Pre návštevníkov je zrekonštruované mestské múzeum v budove zámku, kde okrem hospodárskych strojov, na ktoré boli zvyknutí, teraz uvidia holickú keramiku a taktiež aj tapety z čínskej sály. Máme vytvorené všetky podmienky na to, aby sa ten turista minimálne aspoň na tú jednu noc zastavil. Ubytovacie kapacity tu sú. Okrem zámku, ktorý je tým hlavným lákadlom, spolu s členkovaním, s bylinkovou záhradou, prehliadkou, tak je to aj jedinečná technická pamiatka, zrekonštruovaný veterný mlyn hore a samozrejme aj pri ňom v nedávnom čase sme otvorili vyhliadkovú vežu, z ktorej je ozaj nádherná panoráma. Koncom mája by sa mala otvárať cyklistická trasa Holíč-Skalica, ktorá vedie nielen okolo tých rybníkov s dobrými rybacími špecialitami, ale samozrejme končí aj pri Baťovom kanáli. Takže tá ponuka, ten synergický efekt od Skalice cez Holíč Kopčany až po Adamov je tu veľká a myslím si, že každý jeden ten návštevník nájde to svoje. Príchodom cisárskej rodiny sa podujatie nekončilo, ale historický program pokračoval ďalej. Na pódiu sa o nevšedný hudobný zážitok postaral cisársky a kráľovský komorný dychový orchester s repertoárom vojenských pesničiek z čas rakúsko-uhorskej armády. Podujatie znovu oživil svojou prítomnosťou aj súbor historického tanca a hudby Reminiscencie, ktorý minulý rok oslavil už 20 rokov svojej existencie. Členovia súboru predstavili originálne dobové vystúpenie v renesančnom a barokovom štýle a priblížili tak divákom atmosféru z dávnych kráľovských a šlachtických dvorov. Okrem toho sa v areáli zámku uskutočnil aj stredoveký lovecký turnaj, ktorý nedočkavému obecenstvu predivili nadšenci histórie z agentúry Hektor. Diváci si pri tejto príležitosti mohli spomenúť na časy, keď Holíč hostil známy rytierský festival Rotenstein. Do zámku zavítali aj iní novodobí rytieri. Konkrétne Slovenský rád rytierov destilátov, ktorí tu pre návštevníkov pripravili druhý ročník ochutnávky ovocných a obilných destilátov Zámocký štamperlík. Pestovatelia zo Slovenska, Čiech a Moravy odovzdali degustačnej komisii viac než 860 vzoriek, ktoré mohli návštevníci ochutnať v priestoroch kultúrno-osvetového centra. Čo sa týka dodaných vzoriek, myslím si, že vysoká úroveň už každej degustácie alebo koštovky je naozaj nespochybniteľná.
A samozrejme, ľudia, ktorí sem prídu, majú možnosť sami porovnať, čo je oproti Radimovu. Možno rozdiel je len v tom, že tu je aj vlastne sektor destilátov, ktoré sú možno skúpiť v predaji. To znamená, v klasických obchodoch cez internet jednoducho nie len to, čo doma tí pestovatelia vyprodukovali, ale aj to, čo si môžu normálne kúpiť v obchode. Najviac, čo ma prekvapila, bola práve z liehovaru, alebo teda spalírny rádlik, ocenená jeřabina. Ako naozaj je to veľká zvláštnosť a celkom zaujímavá chuť. Pohárom a diplomom boli ocenení víťazi za najlepšiu oskorušovicu, tulovicu, belovicu, vínovicu, marhuľovicu, višňovicu, čerešňovicu, jablkovicu, broskyňovicu, ruškovicu, duranciu a slivovicu. Šampiónom tohtoročného zámeckého štamperlíka sa stal so svojou slivovicou Lukáš Kubo z Podbranča. Všetkým víťazom gratulujeme. Aj prostredníctvom tejto ochutnávky je dôležitá skutočnosť, že pestovanie ovocia a výroba destilátov už nie len záležitosťou staršej a strednej generácie. V poslednej dobe môžem povedať, že hlavne mladí ľudia sa o to začali zaujímať. Doteraz tá veková hranica, hlavne pri tom pestovateľskom pálení, bola trošičku vyššia, ale naozaj teraz už aj mladí ľudia sa tomu začínajú venovať. Nielen táto ochutnávka, ale aj ostatné akcie v areáli zámku prilákali obrovské množstvo návštevníkov, čomu prispelo aj krásne slnečné počasie, ktoré sa nad Holíčom držalo celý deň. K príjemnej atmosfére a dobrej nálade prispeli aj hudobné vystúpenia country skupiny Slza, dua Petra Kovárika a Lucie Vratislavskej či kapely Echo Band. Podujatie Vývat Holíč sa tak veľkými písmenami mohlo zapísať do mestských kroník a tohtoročná letná turistická sezóna sa otvorila naozaj veľkolepo. Do všetkých hlavíc píšeš tak ako básnik, že si